Rád by som sa s vami podelil o tom, ako som sa ja dostal ku knihe Ako počuť Boží hlas a čo pre mňa táto kniha znamená. Pred 3 rokmi sme sa zúčastnili kurzu Ako počuť Boží hlas, čo bolo pre mňa revolučné v mojom kresťanstve. Bolo nielen to, že Boh k nám hovorí, a nehovorí len raz alebo dvakrát v roku, ale ako so svojimi deťmi chce hovoriť každý deň. To, že Boh k nám hovorí každý deň, je isté. Čo je menej isté, je to, že sme niekedy tak obklopení povinnosťami a starosťami a rôznymi našimi problémami, že nedokážeme sa ako keby naladiť na frekvenciu, v ktorej hovorí Otec k nám. A táto kniha je veľmi dobrá v tom, že nás učí, akým spôsobom pustiť veci tohto sveta a začať počúvať to, čo je naozaj podstatné v tomto živote. Začať počúvať to, aký je Otec, aký je Ježiš, kto som pre ňoho ja. A to sú naozaj veci, ktoré sú veľmi vzácne. Preto vás povzbudzujem a pozývam vás, aby ste, tak ako keď chcete mať zdravé telo a začínate cvičiť, tak aby ste mali zdravého ducha a aby ste sa sytili tým, čo o vás Boh hovorí. Ja osobne som túto knihu prečítal 2-krát a priznám sa, že stále sa k nej vraciam aj teraz. Hlavne ak cítim, že v modlitbe narážam na suché miesta, tak v tejto knihe sú svedectva ľudí, ako k ním Boh hovoril, a je to veľmi inšpirujúce. Tak veľmi mi to pomáha na mojej ceste kráčania s Bohom.